Takže ahoj, vítajte u nášho prvého tutoriálu, ako urobiť piston dvere. Takže budeme na to potrebovať redstone repeatery, stick piston, redstone torch, pressure plate, glass, stone a vlastne grass block. To iba na zakrytie. Tak dáme takto piston a vedľa neho sklo. Tak. Tuto dáme tiež sklo a dáme takto pistón. Urobíme tu aj tú dieru. Tam dáme takto redstone torčku. A na to dáme stone, alebo z čoho je tá stena okolo vás. Potom dáme redstone. A vlastne tuto už pôjdu iba obvody. To by mal byť pressure plate, tak dáme to takto a takto. Tu robíme to isté, zničíme tento, tak. Takto. No, takto nejak by to malo vyzerať. Urobíme zo stonu nejakú cestičku. Ste si mohli všimnúť, natáčam to na parkour mape. Urobíme cestičku, toto nie. Toto musíte potom nejak takto to dizajnovať. No proste takto. Toto, ako by ste to vy chceli mať. A tu bude vlastne taká cestička. Dá sa to zakryť. Ja som bol admin na takom serveri a urobil som to tam a admin hovoril, že je to dobré, že sa to dá zakryť. A vlastne sa nám už otvárajú aj dvere. A ešte sem pretiahneme to, aby sa nám aj z tejto strany otvárali dvere. Tak, urobíme tu takto cestičku, pressure platey a piston dvere sú vlastne už hotové. Už len treba nejako to zamaskovať. Toto je veľmi jednoduchý spôsob na piston dvere. A nejak takto sa to dá dobre zamaskovať. No a to by bolo z dnešného dielu všetko, tak ja sa s vami lúčim. Čaute.